vás Dandy u nového videa. Ako ste si mohli všimnúť, mám tu 2 kilošky. Oni mi budú dávať fakty, otázky. No takže asi môžeme sa dať do toho. No dievčatá, dávajte, každá jedna, alebo jak to? Takže prvá otázka. Si muž, žena alebo niečo iné? Niečo iné. Ďalšia. Si na chlapcov alebo na dievčatá? No to akože, to taká otázka, to neznám, čo to rozmýšľa. Na toto iné. Aha, taká odpoveď nebola. Dobre, na ženy. Akej farby máš trenky, ktoré máš na sebe? Modré. Kedy si sa narodil? 2.4.2002. Apríl. 2. To je to čierna magia. Ten človek, nebudem ho menovať, ale poznám My ho. chceme meno. Tak to bude ťažká otázka. Čakajte, ja vám odpoviem, len musíte už počkať. Andrej Šima. Dobre, ďalšia. Máš radšej Barcu alebo Real? Či mám rád Barcu alebo Real? Oboje. Dobre, ďalšia. Prečo si začal natáčať? Lebo som podnikateľ. Ďalšia. Si zadaný? Neviem. Ďalšia. Čoho sa bojíš? On si čaká na šašku. Čoho sa bojíš? Čoho sa bojím? Bojím sa tmy. Ďalšia. Teda. Obľúbený šport? Všetko. Dobre, futbal. Tvoj najobľúbenejší mesiac? Apríl. Aké I alebo I sa píše v slove robiť? Tvrdé alebo mäkké? Aké I? Jak? Aké I sa píše v slove robiť? Obojaké. Také není. Tá. Mäkké. Dani boduje. Podnikateľský Dani. Povedz slovo najneobhospodarovateľnejší. Najneospodárateľší. Najneobhospodarovateľnejší. Najneospodárateľší. Dobre, ideme na ďalšiu. Nie, musíš to povedať. Najneospodárateľší. Najneospodárateľnejší. Dobre, poďme. Aké farby má Vika oči? Farebné. Zelené. Nie. Čierne. Nie. Neviem. Škaredé. Nie. Kirávské. Nie. Posunuté. Nafetované. Ukáž oči, že nebudeme tu streamovať, nie? Hnedé! Googlaj. Ale zasa ten kržo včerajška. No dávaj. Názor na Veselovsku. Na túto otázku sa nebudem vyjadrovať. Musíš odpovedať. Tak, ja mám odpovedať. Tak. Daj prejsť ruku hovnovinu. Takže, to je nedáne píp. 2 píp. To bolo asi k tomu videu všetko. Pozdravte 2 kilošky. Načo? Ešte na čo? Ja neviem. No tak, Bonusová otázka. Zaspieval by si nám niečo? Ave Maria. Dobre, koniec. Tak, k tomu videu to bolo asi všetko. Dajte odber alebo like, ak sa vám video páčilo. Určite sa vám páčilo. Tak ak sa vám páčilo, dajte like a kilošky pozdravte. Keď ich poznáte, keď ich nie, vaša vina. Dajte odber, like a do komentu dajte, keď sa... Čo do mňa búchaš, nebuď trapná. Že ak sa vám video páčilo, dajte like alebo odber a napíšte do komentu dačo vtipné. Tak zdraví vás kiloška 1, kiloška 2 a Dandy TV. Ču!